Umelé oplodnenie je morálne neprípustné. Toto dnes kázali katolícki kňazi vo všetkých kostoloch na Slovensku počas cirkevného sviatku na nebovzatia Panny Márie. Slovenskí biskupy totiž napísali pastierský list veriacim. Pastierský list píšu biskupy 2 alebo 3 krát do roka. Nie vždy je o morálke, no ten dnešný bol najmä o nej. Nemorálna je podľa biskupov manipulácia s embriami počas procesu umelého oplodnenia. Človek má právo, aby bol počatý v láske muža a ženy v manželstve a nie nedôstojne v skúmavke. Cirkev tvrdí, že pri umelom oplodnení umiera veľa embryí. Lekár považuje tieto informácie za zavádzajúce. Vieme získať jedno vajíčko, oplodniť ho v skúmavke a vložiť do maternice ženy jedno embryo, čiže ten počet nemusí byť vyšší. Biskupy upozorňujú veriacich aj na možnú manipuláciu s embriami. Lekár to odmieta. Určite nezasahujeme do genetickej informácie embryí. Dieťa nie je predmet alebo výrobok, ktorý môžeme vyrobiť v laboratóriu, je to ľudská osoba. Väčšina veriacich sa s biskupmi stotožnila. Určite by sme to brali ako Božiu vôľu. Asi by som sa skôr modlila za to, že by mi požehnal to dieťa. Ja môžem v krátkosti s tým iba súhlasiť. Cirkev odporúča radšej adopciu. Žiadne z týchto detí by podľa jej presvedčenia existovať nemalo, keďže boli umelo počaté. Regionálne štáby a Ľubo Schwarzbacher, televízia Markíza.